Volejbalový klub Junior 2012 Poprad vstúpil v druhej polovici leta do prípravy na novú sezónu s odhodlaním dosiahnuť väčšie úspechy, ako tomu bolo naposledy. V chlapčenskej zložke dokonca vedenie klubu zaviedlo aj novinku. A tak sa do Popradu opäť vracia seniorský volejbal. Letnú prípravu na novú sezónu odštartoval volejbalový klub Junior 2012 Poprad v 2. augustovom týždni na čerstvom vzduchu. Klasický atletickou prípravou, pohybovou prípravou a v priestoroch základnej školy Jarná. Následne sme sa presunuli na týždeň na sústredenie, kde sme si už vytipovali nejakých chlapcov, dievčatách, s ktorými budeme pracovať v tých dôležitejších tréningových skupinách, či to je žiactvo alebo kadetstvo. No a potom už tie staršie kategórie obsadili arénu Poprad, pričom mladší si naďalej užívajú voľný výbeh počas zvyšku prázdnin. Do novej sezóny v rámci celého klubu prihlasujeme 14 mládežnických kategórií a bude jedna zmena. Prihlasili sme aj do seniorskej kategórie druhej ligy mužov na východe. To je najvýraznejšia zmena, s ktorou sa chcú z logických dôvodov v klube popasovať. Pre tú najstaršiu chlapčenskú kategóriu potrebujeme mať nejaký zápasový rytmus, tú zápasovú prax, pretože kategória juniorov tá ako minulého roku bude pozostávať len zo 4 turnajov a to je na celú sezónu strašne malo. Klub privítala jednu trénerskú posilu k mladším dievčatám a v rokovaní je aj bývalý odchovanec, ktorý by mohol pomôcť s tréningom. Chlapci najmä v súvislosti s prihlásením družstva do mužskej druhej ligy majú o motiváciu v príprave postarané. Viacej skúsenosti, viacej zábavy a takisto viac priestoru na zlepšovanie sa a pre mladších je to rozhodne dobré, pretože majú aspoň vidia, že kde sa môžu dostať. Nemenej motivované sú aj dievčatá, ktoré chcú v rôznych kategóriách svoje výsledky zlepšiť oproti minulej sezóne, aj keď druhú ligu junioriek napríklad vyhrali. Na letnú zaberačku sa preto tešili tiež. Pri juniorkách by sme určite chceli všetko vyhrať a dostať sa čo najvyššie ako minulý rok a pri kadetkách tiež dostať sa čo najďalej a zlepšiť tú sezónu oproti tej minulejšej. Kým v mužskej zložke sa chlapcom venujú traja tréneri, pri dievčatách je to až 5 trénerov a tí robia všetko preto, aby ich posunuli vpred. Cieľom je jednoznačne dostať sa zase do prvej ligy junioriek, kde už môžeme hovoriť o tom, že máme pyramídu od mladších žiačok cez staršie žiačky, kadetky, ktoré trénujú dnes tu a teda dúfame, že v najbližšom období možno 2-3 rokov sa naozaj podarí opäť dostať do prvej ligy juniore, ktorá je teraz celoslovenská súťaž, čiže je to v podstate takmer niečo ako seniorská súťaž. Aj tu sa v lete berie hlavne dôraz na naberanie kondície a postupne prídu na rad aj herné činnosti. Aj medzi kadetkami je plán urobiť lepší výsledok, ako bol v lani. Mohlo by to byť možné vzhľadom na to, že máme tu dievčatá, ktoré už kadetky hrali aj minulý rok. Mohli by tie skúsenosti preniesť na baby, ktoré prichádzajú v tomto ročníku. Samozrejme, budeme dúfať, že nám to nepreruší žiadne zranenie, tak ako minulý rok, pretože minulý rok nás vlastne zranenia posunuli úplne dole. Sezóna pre VK Junior 2012 Poprad začne v tomto roku o niečo skôr ako obvykle. Už koncom septembra čakajú kadetské týmy prvé ostré zápasy v súťažiach.